Členovia Mestského výboru číslo 6 Staré mesto Juh majú za sebou prvé zasadnutie. Spolu s novým predsedom Dávidom Demečkom prebrali svoje budúce aj pokračujúce úlohy. Sú určité úlohy, ktoré boli už zadané predo mnou. Uvidíme, ako sa stotožnia noví členovia. S tým, že určite budeme vítať, ak budú mať noví členovia aj iné priority, iné požiadavky. Výzvou pre členov bude vybrať si hlavné ciele, pričom prihliadať budú musieť aj na rozpočet mesta. Ľudí v tejto mestskej časti prevažne trápia problémy týkajúce sa nevyhovujúceho stavu ciest či chodníkov. Z tých úloh, ktoré sú teraz na ten rok 23, je ich tam zapísaných 13. Sú to väčšinou úlohy oprava nejakých miestnych komunikácií, zlý nejaký terén alebo zle odvedená dažďová voda z garáži, tu napríklad na ulici Mickiewicza, ktorá spôsobuje potom väčšie problémy v rámci prechodnosti cesty a parkovania. Členovia výboru sa v budúcnosti na nedostatky plánujú pozrieť aj počas výjazdového stretnutia. Ten terén je najpodstatnejší, pretože tí ľudia, ktorí tu žijú, chodia určitými trásmi, majú určité nejaké koridory a oni najlepšie vedia, že kde, čo, jak ich trápi a samozrejme tá priorita, ktorú si potom medzi sebou určíme a na ktorej sa zhodneme, tak tu budeme potom ďalej presadzovať. Prejdeme si celú tú našu lokalitu Mestského výboru, keďže máme aj IVBčku Červený járok. To znamená, že určite budeme začínať aj tam, keďže v roku 22 tam bola nejaká investícia, čo sa týka do komunikácie a aby to nejak tam ďalej možno pokračovalo. Čiže tam až vlastne celé tie ulice, ktoré majú. V predchádzajúcom období sa Mestskému výboru podarilo zrekonštruovať viacero chodníkov, osadiť nové dopravné značenia či vybudovať nové ihrisko.